Čauky, teraz dámy a páni, ja som Johnny King aka Johnny a dneska mám pre vás špeciálnu hru v sérii Gamblíme s Johnným. Je to nová hra, lebo Heroes of the Storm nemal taký ten úspech. Táto hra sa volá Rainbow Six Siege. Povieme si, o čo ide. Zmiešajte Counter-Strike Global Offensive z Call of Duty a štípkou Battlefieldu a vyjde vám presne Rainbow Six Siege. O čo tu ide? Sú tu dva týmy, jeden útočí, jeden obraňuje. A máme tu takých rukojemníkov a ten tým, čo obraňuje, musí zabraniť tomu týmu, čo útočí, aby ho získali. A potom tu máme rôzne kanistere s TNTčkami, C4 alebo takým hovadom, čo tam je. A my to musíme zaistiť ako útočený tím, obrany to má samozrejme obraňovať. Je to veľmi jednoduché. Popíšme si to bližšie. Sú tu rôzni agenti z reality. Akože z reálnych skupín celosvetových sa z FBI SWAT, GIGN, neviem jak sa to číta, GIGN, dajme tomu, specnaz, GCG 9, JTF ani nepoznám, môžete vidieť, že je to Kanada a Navy Seals. Môžete tu si ich kupovať, okrem toho, že si ich kupujete, meníte im výstroj, zbraň môžete upravovať, napríklad tlmič, kolimátor alebo takýto srandovný štítok, vybrať si zbraň a o mnoho iných vecí. Aby som príliš, nespoiloval. Tak rovno ideme na to. Vidíte to, že sú tu tri položky situácie, hra pre viacerých hráčov a hon na teroristov. Situácie, to sú singleplayerové misie ako singleplayerka kampaň, niečo také. Hra pro více hráčov, to je to, čo som si povedal na začiatku. A hon na teroristov, to je vlastne obrátená situácia, len s tým, že zabíjate teroristov, ktorí sú vlastne AI, čo znamená umelá inteligencia, s takými hráčmi alebo sám. Bez ďalších rečí ideme sa na to vrhnúť. Dúfame, že nám to nájde takú hru. Môžete vidieť, že som rank 9. Som to trošku áno hral a od ranku 20 budete môcť hrať rank hry, čo sú hodnotené zápasy. Rovno na začiatku poviem, v minulej sérii to mi na prvú časť nevyšlo veľmi. Ak sa vám bude táto hra páčiť, bude tam dosť lajku, zliadnutí, poprípadne také tie komenty, tak túto hru budem točiť celú sériu. Ak to pôjde pri každej časti takto, tak to bude pri každej. Budem točiť viac tú hru, ak sa vám bude páčiť. A keď už budem vidieť, že to bude klesať, tak dám šancu inej hre. Vybral som si Pulza. Čím je špeciálny Puls? Toto je môj najnovší agent a má schopnosť, ktorá sa volá Heartbeat Sensor. Čo to znamená? Každý človek má srdce a každé srdce bije. A on pomocou tohto senzoru môže vidieť cez steny na vzdialenosť 10 metrov, kde sa nepriatelia nachádzajú pomocou tohto srdca. Máme, taký ten tým, je to vždy 5 na 5 a bude určite zaujímavá hra. No, tu sme. Tak toto vyzerá. Ospravedlňujem sa, ak na začiatku lagy si tá hra zvyká. Tak, už by to malo ísť plynulo. No. My musíme obraniť túto miestnosť. Nepriatelia pôjdu určite stadiaľto. Oni už našli cieľ pomocou svojich drónov, čo je dosť nepríjemné. Tu je bezpečie. Ja tomuto veľmi neverím. Dáme tu nastražné drôty, aby ich to spomalilo. Šplháme. A teraz sa musíme niekde zakempiť. On tu dal štít. Toto môže, myslím si, že tento tower. A dávam to štít, ktorý vlastne plus ďalší pancier, aby ste mohli viacej vydržať. Nemáme absolútnu šajnu, skadiaľ budú útočiť. Ukážeme si hru aj z útoku. No, niektorí ľudia tvrdia, že jednoduchšie útočiť ako obraňovať, no toto sa to povedať nedá, lebo záleží na vašom týme. No, toto čo bolo? Skadiaľ.
Chcem sa sťažovať. Dobre. Ideme skúsiť s našim senzorom popozerať. Áno, je tam. Vidíte tie guľky? Sú tam. Sú tam dvaja nepriatelia. To si musíme dávať pozor. Presne! Presne som toto očakával. Prebehneme na rýchlo. A nikto nezomrel. Nikto. Ježiš. Pohádzal som pár granátikov, no my sa nevzdávame, ďalej žijeme. A ako by sme to mohli zvládnuť. Mám brokádu a takúto na nič pištoľku. Ale skúsim to risknúť s brokádou. Pozrieme sa, kde sú. Jop, je tam. What? Jedného nám zabili. Keď je to idiot. Ale ja mám tu výhodu, že prakticky viem skoro kde bol. Skoro som ho trafil. Nice, dobre sme si ich dali. Dobre, dobre. Rátame s tým, že ich je tam viacej. Pustíme senzor. Opustil hru, rage quitol. Tak sa mi to páči, tak to treba. No. Je to fakt nádherná hra, grafika úplne pecká, tip top. A teraz je jeden nepriateľ na 4. Toto aj keby chcel, nemá šancu dať. Ja zatiaľ sa kúknem na nastavenia grafiky, čo si trošku znížim kvalitu stienov, lebo tie najviac zaberajú, to si zapamätajte. A už to ide krajší. Vyhrali sme kolo, takto vyzerá koniec zápasu. Posledný kill krásne ukáže jak, čo, kde, kedy, ako a prečo. Sme útočný tím, toto je 3. kolo, takže to znamená, že som sa pripojil do prebiehajúceho zápasu. Zoberiem si moju najobľúbenejšiu postavu, volajú sa operátori, a tým nikto nie je iný než Glaz. Glaz je sniper. No, má sniperku. Potom si môžete vybrať či dymovnica alebo nálože. Ja preferujem nálože, keby náhodou sa dačo pokazilo a nikto ho nemá, tak je tu vždy Glaz, ktorý to má, pripevní a BUM! Útok je vždy zábavnejší ako obrana podľa mňa, lebo v obrane čisto len kempíte. Čakáte na nepriateľa, to je dosť nudné. Takto vyzerá prvá fáza za útok. Máte malého dróna, pomocou ktorého musíte nájsť cieľ, teda rukojemníka alebo bombu. Keď ju nájdete, máte dosť času ušetreného, asi takú minútku alebo pol minúty. Aha. Aha, dobre, sú v bare. To je dobre vedieť. Vieme, kde sú a bar je dosť nebezpečné miesto, lebo tam môže ísť nepriateľ zocíkať. A majú kapkana. Tieto míny, čo ste tam videli, boli zdrojom toho, že je tam kapkan a keď sa z ňu prekročiť, tak proste je kaput. Ďalej majú muta, ktorý dokáže takto ničiť aj pulza. Dobre, toto bude veľmi náročná hra. Mute môže ničiť dróny pomocou vyrušovačiek a podobných vecí. Idem s Fuzom. Fuse, čo robíš? Ako sniper ich musím kryť z diaľky. Pokračujeme. Idem radšej s týmto, s Fuzom, ten viacej vydrží, je pomalší, ale pancier má dobrý. A vyzerá, že vie, čo robí, alebo nevie. Pozrieme sa, nikto tam není, môžeme ísť. V tejto hre nemôžete skákať. Môžete iba preskákovať cez takéto prekážky, ale to je všetko.
Nie, nikoho tam nevidím, môže ísť. Tuto vyzerá ako diera pre niekoho. What? Ja som slepý! Ja som slepý idiot! Ja som slepý idiot! Toto som ponúbil! Aj fuse dal? On dal aj fuse? No ja mám dosť. On dal aj fuse. Ježiš Maria! Ich kapkan nevydáva C4. Ty vole, to je náš, ty idiot! Vitamination, to meno. Ježiš Maria. Joj. God, nie to. To je redol. To je idiot! Nie, toto sú idioti. Ten čo tu robí? Kempuje? Stanuje? Či čo robí? Sú to dvaja na troch, lenže my máme Blackbearda, takže ten sa počíta ako za jedného plus, lebo má štít. Na dosť dobrom mieste, takže by sme to mohli dať, ak to nie polamia. Môžeme si takto prepímenať na hráčov alebo na drónov, keď takého položil. Toto je taká akcia. Nejde. Ide. Tu, Ty si čo urobila? Na čo? Ako ostáva nám 15 sekúnd, neviem čo chcete robiť. Rašnite to. Ježiš Maria. Ne. Toto vyzerá zle. Ak by som mal popísať, čo sa teraz stalo, tak je to, že sme to dosrali. Skúsim ísť z UMP, či sa mi viacej podarí. Máme Casla, takže dobré, Valkyriu, Kapkana. Kapkan je dosť náročná postava, ako ste si tam dávnejšie a konkrétne pred asi 5 minútami mohli všimnúť tie C4 k stenám. Tak to treba naozaj vedieť, kde dávať. Lenže náš idiot to videl a ešte sa od ňu odpálil. To je kokot. Nazvierajte mi za nadávky, ale ja proste nemôžem, keď vidím takýto debilný tým. Áno, viem, a ja som to ponúbil hneď na začiatku, ale to je iná situácia. Snažil. No. Ja budem tuto kempiť. Tuto si dáme dráty. Takto. Ja on to prerobí, lebo má toto krajšie. Tak, ďalší drôt. Opevním, aby to nemohli preraziť. Nádherne. Tak. Ajaj, majú tu dróna. Vidíte dróna, kričte ľudia. Zas? Ja sa serám. Akože bando, toto tiež treba posilniť, nechcem nič, ale treba. Nice. Tak. Ja sa idem tuto za kemp. Už idú. Pozrieme sa, či tam niekto je. Dvaja. Počkaj. 2 enemies ahead.
Sú tam dvaja. Ja neviem, čo mám robiť. Toto je Blackbeard a ten má štít. Čo vravím? Ale toto už je niekto iný. Jasné, jasné. Prečo nie? A tým je kde? Ne, ne, ne. Blackbeard posraný. To je rakovina. Ajajajajajajajaj. To je idiot! Vidí, že tam je a strieľa vedľa. Ježišmaria. To nedáme. Tá čanka je kde zakempovaná. No, aspoň, že táto to vie. Teda tento vie. A? Nice. 2 na 2, s tým, že náš je skoro pred smrťou, ale ok. Nerob to. Nerob hlúposti, za ktoré môžeš doplatiť. Ja by som šiel ku guľometu. Presne. Aha ho. Prebij si narýchlo, tak. Ježišmaria! Aim je kde? Kde je aim? A Vitamination, ty čo robíš? Ježišmaria, Jozef Stalin! Vácio, vážne! Ježiš, Kriste, toto je vážne podarená hra. No firearms beyond this waypoint. Krásne povedali. Takto vyzerá približne porážka, najlepších hráčov ukáže a najlepšieho hráča dá do stredu. Krásne tam postaveného. Hej, dá ešte animáciu, že no mne nemoďte vyhajzliť. Ja idem do menu, lebo s týmito kokotmi, doslova, to sú kokoti. Ja s nimi nejdem hrať. Nejdem. Toto je hra, kde môžete dostať rage rýchlejšie ako v TF-ku. Je to približný rage ako v CSGO-ku, keď máte na hovno tým, to proste nejde. Ježišmaria, znova s tými kokotami. Ježišmaria, to prehráme. Ja nechcú, ja chcú ísť head, ja chcú ísť do piče. Tak. Nie, s tými idiotmi nebudem hrať. To by bola zaručená prehra. No, toto je iné. Konečne. Ja som to bol. Aj pri tom rage. Odporúčam vám hrať s kamošmi, zožente si takú bandu kamošov, hľadáte na fórach na webových stránkach, či niekto nehľadá skupinku, zahrajte si, postavte tým a bude o zábavu postarané. To vám garantujem. No, pripájať sa k hre. Očividne už hrajú, lebo to zaberá tak dlho. No, čo s tým bude? Bude to ešte dnes? Nice. Aha, oni už hrajú. Nevadí, počkáme. Pozrime sa, čo robí ostatní. On má tlmič! On má tlmič na samopale! Joj!
Joj, ešte tlmič na brokádu si daj, nie? Nice. Nice, toto bude easy game, easy win. Sú to 4 proti 2. Až na to, že tam je kapka, na ten má vybušniny. Mini, C4. Tak. Si môžete všimnúť tieto kosoštvorčeky, čo sú tam, to znamená, že tá stena je opevnená a nemôžu ju preraziť len tak ľahko. Ne, o to sa nesnáš. To je betón, asfalt, cement, to ne, to nedáš kladivúkom. Zachráňte oživení. Oni ho zranili? Naši ho... Ježišmaria. Ešte ho dá kapkan. On... Bum. Jo! Nice! Krásny kill granátikom. Výborne. Toto dobre zahral. Nice. GG. Parádna hra. Skúsime si znova Pulse, lebo s Pulzíkom je veľa zábavy. Kopo. No, dobre. Ale aby ste vedeli, hej, tento tu bandita, tento tu Nemčúr, ten je bývalá zdrogovaná opica. Ale aby ste vedeli. Ale naozaj, on je zdrogovaný. Bývalý droger, pašovateľ. Ježišmaria. Aha, máme ochrániť hostič. Dobre, tohto. Rátam, že tí nie sú idioti. Ja idem toto zabarikádovať. Barikádovať vravím. Takto. Niečo, čo by ich spomalilo. Našimi rukami minika. To už je horšie. Oveľa rýchlejšie sa im bude bojovať. Takto, aby keby náhodou chceli preraziť. A už ho nevedia. A je zle. Rátam s tým, že budú toto chcieť preraziť. Výborne. A už je akčná fáza. Ideme na to. Ja sa idem zakempiť tu. A oni sa sami zabili, vpravo môžete vidieť, idioti. Nikto nič? O čo som zabugol? Tak, o knihu som sa bugol. Dobre. Niekde, a tam. Nad nami. Nad nami sú. Aha, voľný baťoch, dík. Posledná, pre mňa. O, to nemuselo byť. Ešte tam jedno je. To niekoho zabil? Tam bude. S tým rátom. Poďme skenovať. Aha, tam je. No, pochybujem, že toto prerazím. Skontrolujeme, či tu nikto není. A je zle. Tam je. Tá svinia, ale zasiahol som, to je základ. Ty vole, toto by chcel snajperku, hovno, vidím. Dobre, 4 a taďal tu ide smoke, hodil tu plyny, cez ktoré my nemôžeme, ale on môže zabiť. Toto asi neprežijem, ale obetujem sa predtým. Ježišmaria, Kerry kokot. Skadiaľ. Na takú ďalku to nefunguje. Just at your left.
He's out. Oh, yeah, he's outside your window. Sensor activated. Nájdeme si taký cieľ? Nenájdeme si? Tam je. Ideme skenovať. Či niečo poskenujeme? Nič. Presne to si pribijem, lebo plný zásobník je základom dobrého hrania. Dobre, dobre. Super, je tam. A je to 1v1. Takže je to čisto na mňa. Ja som idiot! Takto na mňa vyskočiť a prekvapiť ma. Vidíš, jak ja som sa hýbal. Ježišmaria. Ja som v tejto hre noob. To, že mám rank 9, nič neznamená. To treba, dobrý tým. A ja keď som posledný na žive, ja dostávam toto koné nervy. Dostávam nervy. Ja potom neviem, čo mám robiť. To sú nervy, ktoré ja nezastavím. Vidíme, že máme Blackbearda. Ten s tým štítom, tak idem s ním. Ma ochráni. Teda. Ak to neposere, tak idem s ním. No. Presadneme si. Tak. Toto je nádherná mapa, sa mi riadne páči. Opa. Tam sú, takže ideme hneď tam. Ahoj. Nehaj ma, ja som iba dron. Ďalší. Hopa, vedľa. Joj, teraz ma trafil, teraz mi dal. Ale vidím, že majú kapkana, kasla, tačanku, o to sa postaram. Sa tu pekne zakempili v tom malom priestore, to stačí hodiť granát a je po nich, ale aj po rukovníkovi, takže je to zlé. Alebo ideme s termiťákom. Poďme s termitom. Tak. Nech to tam není. Zabite sa navzájom, idioti. Pomôžete nám veľmi. Spevnené steny, všetko spevnené. Tak, ako správny snajper budem toto strážiť. Ježišmaria. Tuto môžete vidieť, že tu boli, lebo tu mali kufry. Nice. Tohto chcem, tento je pán. OK. OK, ustaval už iba kapkan. A že si ide vymeniť. Na pištoľku, no nie. Low life. Aspoň, že tak. Ale on niekoho zabil minou, ktorú je vidno aj cez joj. Nevadí. Toto kolo to lamím a riadne. Toto je posledné kolo, ktoré by sme to mohli zvládnuť. A idem za niekoho, za koho to viem, a to je kapkan, žiadny puls, ale kapkan. Chcem túto úpravu krásnu. A poďme na to. Si on a des fenêtres, tu les renforces, Castle? No... Nerozumel som mu nič, je to čistý Francúz, takže jediné čo viem odpovedať, že oui.
Ak mag mauzeu. Ježišmarja. Áno, toto krásne tu daj. Ja si tu dám míny. Rozmýšľam, že z tejto strany. Tak, nádhera. Očakávam ich aj z tejto strany. Najlepšie by bolo, keby ma na začiatku kola neodhalili. Lebo budú vedieť, že si budú musieť dávať bacha na míny hneď od začiatku a to by som veľmi nerád. Toto dokáže naozaj zachrániť život. No. Tak. Rozmýšľam, že si zoberiem asi toto. Zase sa zabijú navzájom, nice. Pomôžeme mu, rýchlo, tu prebehneme. No, môžem? Uhni. Ich. Tak, silák. Rambo. Opatrne toto prejdeme takto. To sa zakempíme. Kúkneme sa na kamery, že približne kde sú. Ne, tam je. Hlavne vchodom idú. Tam som videl pohyb. Identifikácia nepriateľa kde? Kde? Hlavným vchodom. Tak sa poďme pozrieť. Toto bude easy game, easy win. Nevidím ich tu. To ma znepokojuje. Ale toto nemajú šancu dať. Sme 5 proti 2. Tam sú. Aspoň som si zastrieľal. Dobre, dobre. Easy. Joj, ťažko vybojované víťazstvo. Nice. No ja som tam, napravo, úplne nevadí. Ježišmaria. No, nič dámy a páni, toto by bolo asi všetko k nášmu dielu, povedali sme si, čo sme si mali povedať. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, poprípade ohodnote lajkom, komentom. Aj taká otázočka ako koment bude stačiť úplne, zliadnutia sa počítajú. A ako som vravel na začiatku, čím viacej zliadnutí lajkov, tým budú moje videá lepšie spracované, viacej efektov a viacej častí. Takže budem vám za to veľmi vďačný aj vy mne, že takto sa usilujem pre vás. To by bolo asi všetko, vidíme sa na ďalší diel, takže čau.